Aký je to pocit pracovať spolu v jednej fabrike s rodičom alebo s dieťaťom? Stretneme sa. Teraz, ak sa odsťahoval, tak sme v takom bližšom kontakte vlastne. Samostatný a poteší človeka, keď stretne vlastne dieťa v práci. Aj to mi prosím potom pošlite na e-mail. Michal Kolerovič, technik NDT, vlastne defektoskopia. To je úplne jednoducho. Kontrolujem to, čo 40 rokov funguje a 40 ešte bude. Reaktor funguje 40 rokov, z toho 28 rokov sa o neho stará môj ocino, aby sa ešte ďalších 40 rokov mohol prevádzkovať. Som Patrik Kolárovič, som technik radiačnej kontroly v Slovenskej elektrárne a kontrolujem radiačnú situáciu. V podstate vydávam povolenia na prácu v kontrolovanom pásme, to je tam, kde je reaktor. A vydávam ich aj ocinovi môjmu. A keď mu nastavím nejaké dané podmienky, tak ma musí počúvať a musí dodržiavať nariadenia, ktoré ja mu dávam. V inom prípade mu zoberiem vstup do primáru. A ja som bez roboty. Musím ho počúvať kvôli vlastnej bezpečnosti, lebo kebyže nepočúvam, čo mi on povie, kde sa môžem pohybovať, tak môžem ohroziť svoje zdravie. A to je dosť také, že lepšie je počúvať toho syna ako nie. To mi potom vystrnite, dávam e-mail. Dobre? Ale len v práci. Ocino ma naučil pochybovačný postoj. Zastaviť sa, premyslieť a ozaj skontrolovať, či som to, čo som spravil správne. Momentálne prerábam byt a keď zapájam zástrčku, tak sa 3-krát skontrolujem. Vďaka ocinovi. Dobre, ďakujem. To mi potom pošli. Kedy ste boli najviac hrdí jeden na druhého? Stále. Keď vidím, jak sa správa v práci ako k ostatným kolegom a že si vlastne buduje rešpekt a reputáciu voči ostatným kolegom v tej práci, ako sa správa k druhým, vlastne, že som ho zle nevychoval. Jak si mi teraz vykopol ego, človeče. No. Tak na otca som hrdý v podstate celý život. Stačí už iba to, čo sa voči nám obetoval, či už to boli tie odstavky v Mochovciach alebo nabiehanie reaktorov, kedy odchádzal na týždňovky preč, vracal sa unavený domov a zvládol to. Mám byť prečo na neho hrdý. Reaktor nenabieham. Na to sú druhí ľudia. Asi mi to. Musím ťa opraviť. Nehreš. Tak Rebers bol najlepší, my budeme najvtipnejší. Dobre, čo povedať? Dobre? Srnka. Tam za plotom teraz prešla. Sústreď sa. Ústredím. Mám to v zornom poli. Niečo z toho zostrihajú, počkaj nejakú minútu. Počúvaj, sa budeme hambiť.